Momentálne sa nachádzame pri Muránskej lehote, je to cesta druhej triedy, kde chlapi vyrezávajú kríky na ceste. Zamestnaných máme momentálne 5 ľudí, v súčasnosti teraz sú iba 4 alebo jeden išiel z detskom. No, ja som z regionálnej správy ciest, závod Rimavská Sobota, zo strediska z Jelšavy. Robím dohľad na prácach, ktoré vlastne vykonávajú zamestnanci obecného úradu Muráň. To je tu pri Muránskej lehote, kde sme začali vlastne výrubom a orezávaním krovia povedľa cesty. Nachádzame sa na úseku Hrádok medzi Jelšavou a Rožňavou. Ja som zamestnanec, alebo všetci zamestnancami mestských služieb Jelšava. Koľko stihnete spraviť metrov pri nejakom počte zamestnancov? Tak záleží to od hustoty porastu, ale snažíme sa tých 100 metrov na hlavu. No, nachádzame sa na stredisku Banskobystrickej regionálnej správy ciest, závod Rimavská Sobota, stredisko Jelšava. Vlastne na úseku 2/526 Jelšava Hrádok, hranica s okresom Rožňava, vykonávajú 10 zamestnanci mesta Jelšavy práce, ktoré nie je možné vykonávať mechanizmami a prevádzajú prečisťovanie výrub krovia na kraniciach a priekopách. A tak nachádzame sa medzi Višňovou a Brusníkom, asi v strede cesty. Momentálne sme robili odtiaľto až ako sa začína les. Kedy tu boli naposledy cesty čistené týmto spôsobom? Takýmto spôsobom boli asi čistené pred 30 rokov, 25 až 30 rokov. A čo sa vás týka ako starostu obce, ako to vidíte? Ja si myslím, že takto by to malo asi vypadať. Obec Gemer, áno? Obec Gemer. Koľko vás tu pracuje dneska? Ja, každý deň. Kde sa práve nachádzame? V obci Hajnačka a ja som ako starosta Jozef Huňa. Tak v súčasnej dobe v obci je nezamestnanosť 25%. Náš kraj poskytol 5 pracovných miest na 6 mesiacov, za to sme veľmi vďační, samozrejme aj zamestnanci. No, chcel by som dodať ešte k tomu, že práve ako sa vchádza z hlavnej cesty, ako z Filakova smerom do Hajnačky, tam sa vyčistili tie krovie a s tým sa zlepšila aj bezpečnosť pre motoristov. Zase z druhej strany ani zverina nemôže prekvapiť motoristov a tým pádom je veľa pre tých, ktorí v budúcnosti môžu tú trasu používať bezpečnejšie ako doteraz.